basovú gitaru hral, myslím, Toník Jaro. Toto sú všetko skvelí muzikanti, ktorí dali zase tým obyčajným pesničkám iný rozmer, lebo tie pesničky sú presne také isté, by boli možno, keby to robil tým, tak by to boli typické tímovské pesničky, ale veľa záleží od toho, že akí muzikanti to hrajú a tí tam dodali to svoje. Koller je skvelý bubeník, ktorý vôbec nevymýšľal a hral tam presne to, čo bolo treba. V tomto je on dobrý napríklad. Na ostatných muzikantov ani nehovorím. Ja mám pocit, že každý tímovský album a každý solový album je cítiť sa podobá navzájom. Habera solový sa podobá týmu a tým sa podobá Haberovi. Aby sa to malo úplne odlišovať, tak by to musel robiť iný autor, tie pesničky, a vtedy by to bola asi iná produkcia a asi by to malo inú melodiku a všetko. Ale keďže si robím pesničky sám a robím si ich pre seba do úst, tak sa to nejak tak na seba všetko podobá. Tak ten štvrtý album to bola vyslovene produkcia, mám taký pocit, Dušanová. A on, keď sa ako chcel starať o ten tým, tak ja som mu nechal voľné pole a staraj sa, urob ty dosku. Ja sa ti do toho nebudem veľmi pliesť. Správame štvorku, ja budem normálne spievať, dám tam nejaké pesničky svoje, o ktorých si myslím, že by mohli byť. Urobme to zvukovo, ako ty chceš. A mám pocit, že ten štvrtý album nám ani veľmi nevyšiel, že tie pesničky a všetko. Je dobré nechať to riziko na niekoho iného, nech sa zase on chvíľu pohrá s tým a nech zistí, aké... a nech sa popáli hlavne. Ale napriek tomu z tej platne vznikli veľmi pekné veci, ako je Čo s tým, Ženská menom Panika, ktoré sa stali hitmi. Budeme totižto v Bratislave krstiť našu novú platňu. Tešíte sa, čo? My tiež. No a za krstného otca sme si vybrali, tentokrát sme ho oslovili, povedal rovno áno, Láďa Křížek. Už ide. No a my Láďovi venujeme hneď jednu pesničku z tej novej dosky. Ženská menom Panika. Album, ja si myslím, že ako aj zvukovo jeden z najslabších našich albumov a možno aj pesničkovo. Ale ja som bol uspokojený svojou solovou kariérou vtedy a moc som sa do toho nechcel ani moc starať, ani vrtať. Všetkých nás zatýka ženská menom Panika. Všetkých nás zatýka ženská menom Panika. V tom období sme možno trochu boli zaskočení tou balovou kariérou, to je pravda. To bol prvý raz, keď sme pocitili aj istých okamihov určitú nechuť robiť ďalej takým spôsobom, ako sme robili doteraz. To bolo sporné a to trocha to na tej platni aj cíti. Ženská menom Panika a pesnička Čo s tým, ktoré boli akože dosť veľké hity, hlavne Čo s tým, mám taký pocit, že bol taký najvýraznejší hit z tej platne. Ale tie ostatné veci sa veľmi nechytili, aj keď sme ich hrávali na koncertoch dosť s radosťou a boli to aj muzikantské pesničky, ale už to bolo také... Tam bolo cítiť najviac asi tú krízu na tej štvorke. Čo s tým, snáď to spôsobí náhodný dotyk cudzích chladných hviezd. Áno, bolo to obdobie, to je začiatok 90. rokov, kde skutočne sa na striedačku točili albumy skupiny Tým a solové albumy Pala Haberu. A v prípade toho štvrtého albumu skupiny Tým a druhého solového albumu Pala Haberu už sa tam začali objavovať prvé známky, nazvime to, únavy.
Hej, už sa to robilo zo zotrvačnosti. Samozrejme, že sa to robilo pretože sme boli do toho tlačení, ale aj sami sme to chceli robiť, pretože to stále bola jedna top produkcia, ktorá mala veľký úspech u publika. Ja sa veľmi dobre pamätám na jednanie s firmou Tommy Records o druhom albume, kde v tom čase z tejto firmy odišla polovica do firmy Popron, polovica pracovníkov tejto firmy a obidve tie zložky, čiže aj tí, čo odišli do Popronu, aj pôvodná firma Tommy Records sa doslova bojovali o druhý album Haberu. Oni chodili celé delegácie z Prahy do Bratislavy. Jeden deň prišli jedni za nami, druhý deň prišli druhí za nami, takže sme sa cítili ako nevesta, ktorá má niekoľkých ženíchov. A tie jednania všetky oni modelovali na predaj 100 000 predaných kusov, čo sa aj potvrdilo, to sa naozaj aj z toho albumu predalo. Čiže oni vtedy natoľko dôverovali tomuto albumu a nemali o úspechu toho albumu nejaké pochybnosti. Solové platne ani sme nerozmýšľali nad tým, že či majú byť odlišné od týmu veľmi. Mali sme pesničky a tak ako vyšli zaranžované, tak sme ich vydali a nikdy sme nad tým nešpekulovali, že to musí byť úplne iné ako tým. A toto nás nikdy nenapadlo. Bude tá pesnička dobrá alebo zlá. Toto je celá filozofia. Myslím, že to nebolo tak, že rýchlo treba komponovať, že je to úspešné. Toto ma nikdy nenapadlo. Vždy som mal pesničky a jednoducho prišlo obdobie po koncertnom turné, tak som si sadol a robil som dosku, lebo som aj tak nemal čo iné robiť. Postupom rokov, hoci to asi budú neradi počuť niektoré fanúšičky Pala Haberu, aj ten Palko nám starne a on starne určite mentálne, čiže od istej doby som si povedal, že z Pala treba spraviť jedného dňa dospelého muža, textársky. A cítili sme obidvaja, že ako náhle sa on snažil ešte v tých textoch alebo v tých pesničkách mentálne prihovárať tej mladej generácii, už to zrazu nebolo celkom v poriadku. Čiže jediná zmena v rámci tej solovej dráhy bola tá, že mám pocit, že to začalo kdysi už pri tej druhej solovej platni, že sme si povedali, Palo už nie je tínedžerský spevák, Palo nám dospel a treba sa s tým aj textársky nejako vyrovnať. Tak Peter párkrát donesie také vážnejšie témy, ale vie dobre, že to už asi neúspeje s týmto. Ani nemyslím. Skôr ja mám rád od neho tie sloganové veci, ako je to vo Hviezdách a tieto pesničky, a keby bodaj by písal také stále, lebo to sú tie príjemné pesničky, ktoré ma baví spievať a je to aj vtipné. Koniec koncov človek sa celý život môže zamilovať, čiže keď 35-ročný chlap spieva o láske, nie je to nič neprirodzené, len by o nej nemal spievať takým spôsobom, že tvoju fotografiu som si dal večer pod banku už. Asi by to už mala byť iná podoba vnímania tej lásky, takže asi tak. Sú ďalší, zmrznutý, skrehnutý, niet zápaliek, podariek stúpa, ale Boh pre nás dvoch nakúpil smiech. Necítim váhu stien, kým ťa mám. Všetko o nás dvoch viem, o nás dvoch viem. Príď, odpusť mi, príď, vráť mi sny, do mojich dlaní sa dívaj. Príď, odpusť mi, tak sa vráť, dýcham, kým ťa mám. Ja mám pocit, že celá fontána začala tým, že Rapoš zbadal, aký som populárny a že potreboval k Vemnievkovej dať osobu, ktorá je populárna na Slovensku aj v Čechách.
alebo najpopulárnejšia a bolo by dobre, keby to bol spevák a možno by to bol nejaký taký symbol pre dievčatá, aby to skrátka malo ten zásah, ktorý potreboval. Myslím, že si vybral správne vtedy. A ono sa to aj potvrdilo tou návštevnosťou v kinách, lebo vlastne o to ide, ako hovorí Forman. Nepýtajte sa nás, či je ten film dobrý alebo zlý, povedzte mi, koľko ho videlo divákov. A potom vám poviem, tak prečo sa pýtate, či je dobrý alebo zlý. A ten film bol podľa mňa veľmi úspešný, lebo to videlo, ja neviem, okolo 800 alebo 900 tisíc ľudí, čo je skvelé číslo po revolúcii. A bolo to nejakú dobu, ja neviem, a myslím, že aj dodnes nejaké prvé 5 alebo 10 československých najúspešnejších diváckych filmov. To bola zase pre mňa veľká škola, lebo som videl, že sú aj iní ľudia, ktorí idú naplno a ktorí dokážu pracovať možno ešte viacej ako ja. Tá partia okolo filmu bola výborná. Vždy som si túžil zahrať nejaké koubojke, keď som bol mladý. Miloval som tie vinetovky a majovky, všetky, ktoré sa točili. Takže mne sa splnil ďalší sen a ja mám z toho filmu taký pocit, keď to vidím, že ja sa na tom dobre zabávam. Neviem prečo, ale aj keď sa nemusím sám na seba pozerať, tak mám z toho normálny pocit a urobili sme jeden úplne ľahký film. Neurobili sme Oscarové dielo, ale to nikto ani nechcel. Splním to, čo chceš, musíš. Budem sa brániť až tam, kam bráni sa láska. Keďže tam vystupoval, spieval, tak bolo úplne logické, že si tie pesničky bude robiť sám, veľmi zdatný autor, takže nebol problém, aby si ich neurobil. Čiže ja som k tomu pristupoval, dá sa povedať, trošku tak, akože tam až tak veľa roboty nebudem mať, že proste tam trošku s tým pomôžem a že dorobím nejakú scenickú muziku. Dokonca som nemal ani nejaké pesničky. Palo hneď na prvé naše stretnutie doniesol 20 pesničiek hotových, pripravených. Ja som mal asi 1 alebo 2 také nejaké nápady. Ale v podstate išli sme do toho ako tým. Čo sa mi na tom ľúbilo, že Palo aj zo svojej pozície vtedy mal možnosť, v podstate dá sa povedať, vyberať, tak nejakým spôsobom sme sa dohodli na naozaj tímovej spolupráci a potom v podstate celý ten projekt vznikal nejak tak súčasne a navzájom sme sa doplňali a skončilo to nakoniec tak, že napriek všetkému som tam ja nakoniec mal 7 pesničiek a Palo v úvozovkách len 5. Že ja som možno viacej tvoril počas tej tvorby, ako keď tie pesničky vznikali. Palo možno ani až toľko času nemal, jednak naozaj bol tam zainteresovaný ako herec a takisto mal veľa iných vecí ďalších, ale myslím si, že nakoniec to celkom dobre dopadlo. Budem sa brániť až tam, kam bráni sa láska. Kto sa bráni je sám, ja rád sa nezdám. Muzikál je iná kategória úplne. To sa nedá s tým filmom porovnávať a hlavne dostaneš iný scenár, dostaneš iný príbeh, na tom pódiu hlavne spieváš a nehovoríš, čo pre mňa je väčšia výhoda ako pre speváka a neherca. A obidva tie príbehy boli overené úspechom. Jeden z Maďarska, Evangelium o Márii, a druhý predsa z Londýna, Jozefa Zázračný plášť, alebo z celého sveta. A vedeli sme, že Bednárik je skvelý režisér, takže tam sa išlo absolútne, ani sa nepočítalo s tým, že to bude neúspešné. A život som i nádej. Počúvaj, prvý uvedom si. Ja myslím, že vieš, ako to si musíš ako taký ako spevák uvedomiť, že prichádza prvýkrát na slovenské javisko Ježiš Kristus, Pálko. Postava krásna, veľká, úžasná. Prvýkrát spieva, dalo by sa povedať, svoj no, škaredo povedané, volebný program. Áno? A tým pádom, ale pretože spieva Ježiš, pretože spieva človek Ježiš, ľuďom v hľadisku, tak podľa mňa by to malo trošičku, toto všetko, čo si dal do toho, ale trošičku by to malo byť i prostejšie, obyčajnejšie. Áno, človek, hovorím s veľkým Č, Ježiš spieva prosto svoj, jeden z najkrajších volebných programov, aké kedy človek počul. Skús, prostúčko, Palinko, obyčajne. Áno, ja som láska, pravda tiež, a život som iná.
som a studňa. Vieš, že vo mne silu nájdeš. Láska, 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 Myslím, že z našej produkcie sa nám páčia z Timanskej hlavne jednotka, trojka a peťka. To sú platne, do ktorých si myslíme, že nie sú zlé a že aj dobre hrajú a že sú tam aj dobré pesničky. Ale v rámci toho komerčného úspechu mám pocit, že tá peťka z tých troch, ktoré sa nám páčia najviac, bola najslabšia. A boli tam, myslím, hity ako Život je nuda, alebo S tebou, bez teba, ale už sme mali pocit, že tie hity sú väčšie viacej v Čechách ako na Slovensku. Aj to asi bola pravda. Mali sme k tomu pekné videoklipy spravené. Bola to zase sranda, dobrá pola timanská, ale už jednoducho tá solová kariéra bola tak veľká, že už to nešlo asi udržať vtedy pohromade a jedného dňa po koncerte na Vianoce v Banskej Bystrici sme sa rozlúčili, ale podľa mňa tak sme tušili, že to bude tak nadlhšie, že to nebude len Veselé Vianoce a v januári, že prvé telefóny. Ale to boli telefóny, ale skôr takého Dušana, že chceme to skúsiť s niekým iným, ty máš dosť práce sám so sebou. Život to je nuda. To je nuda. Je to presne tak, že z začiatku, ja som to už aj povedal predtým, z začiatku mi tým veľmi pomohol, potom som mal pocit, že už ťahám ja tým. Už ma zabíja tvoja mánia, totiž nie som ja, telemánia. Vôbec si nepamätám, s kým bol projekt Zhasni a sviet a mám pocit, že to som robil sám. A zavolal som si tam hudobníkov Ivana Marčeka z týmu. Točilo sa to, myslím, že u Vaša Patejdla v štúdiu. Neviem vôbec, kto hral gitary. Tá doska sa mi nejak tak ako vymazala z pamäti, lebo nebola až taká úspešná. Tam bol jeden jediný hit, Keď sa baba zblázni, ktorý dodnes rád hrávam, ale všetko ostatné sa mi zdalo už potom, keď som si to s odstupom času vypočul, také nemoc veselé, že čo by som chcel počúvať každý deň. No to bola asi najslabšia doska, mám taký pocit z mojich solových platní. Keď sa vám raz baba tiež zblázni a náhle koncert vyletí, zrazu máš aj 3 roky prázdnin, tak v pamäti píš v zápätí, tak si sám. Víťazom kategórie album roka 96, hlas sa mi trase, sa stáva album Svet lásku má. Svet lásku má. Aniel píše krídlom zopávie. Svet lásku má, tam to bolo zrazu niečo veľké, zohnali sme na to dosť peňazí a mohli sme si dovoliť zavolať filharmóniu a spraviť to naozaj vo veľkom štýle a urobiť svetové pesničky. Ja som si odskúšal na muzikáloch, že dokážem spievať zase aj pesničky iných autorov, takže tam okrem jednej pesničky boli vlastne, okrem titulnej, tam boli všetko už oskúšané, ostrelané veci, o ktorých sme vedeli, že sú úspešné. A urobiť ich v nových úpravách, tak ako to urobil Tatár, nebolo vôbec žiadne riziko. Vedeli sme, že toto je ako vianočný titul, však to tu nikto ešte nespravil a je to veľká muzika, spievam dobre, pasujem do toho, je to prirodzené zároveň. Čiže všetky tie moje predstavy boli naplnené, bol tam výborný promo song s Kotom a s Dvorským a toto všetko zapadalo do seba, všetci o tom písali, lebo to bolo niečo úplne iné, takže
tam sme boli maximálne spokojní a mali sme na to dosť peňazí. Svet lásku má. Aniel píše krídlom zo pár vied. Tie dávne piesne necháš znieť, svet lásku má. Palo po 4 rokoch prerušenej spolupráce prišiel za mnou, alebo teda sme sa stretli a povedal mi, že chcel by som nahrať album vianočných piesní, chcel by som, aby s tým pomohol, aby sme spolu robili. Toto bolo proste takéto všeobecné zadanie, to môžeme nazvať, alebo takéto všeobecné východisko. No a začali sme spolu rozmýšľať. On povedal, že by tam chcel mať duet s Petrom Dvorským. Ja som mu na to povedal, však si napísal najväčší hit Karla Gotta v 90. rokoch, tak už to poďme urobiť ako veľké. Nech je to veľké, nech je to trio Habera, Gott, Dvorský. Také jednoduché to zase nebolo. Karel si je vedomý a asi tam zavážilo aj to, že som mu napísal úspešnú pesničku, ale nebolo to jednoduché o tom presvedčiť. Opäť máš